Už sme sa pozreli na dobrovoľníkov, ktorí sa venujú športu, dobrovoľníkov, ktorí sa venujú osobnostnému rozvoju, takisto sme tu mali človeka v ohrození a tak ďalej, tak ďalej. Máme toho naozaj dosť. Poďme sa pozrieť teraz do módy. Privítajte Melindu Astrabovú, Moruša Slow Fashion. Nech sa páči, vítaj v našom oranžovom kresle. Ďakujem pekne. No, ja hovorím stále, že veľmi rád sa učím a keď som si pripravoval moderovanie na dnes, tak som sa veľmi veľa zase naučil o slow fashion. Povedz nám, ale možno aj ostatným, akú chuť má Moruša? Ťažká otázka, nečakala si ju, čo? Moruša Slow Fashion, ja som si čítal váš príbeh, aj ako ste vymýšľali vlastne ten názov a bolo tam napísané veľmi pekne, že Moruša vznikla kvôli tomu, že to bola celkom iná chuť z ovocia, ktoré ste poznali. Áno, no ten príbeh tomu názvu je taký, že ja pochádzam z južného Slovenska, teda z Rožňavy. A predtým, keď som bola dieťa, tak sme bývali na dedine, kde vždy, keď som chodila zo školy domov, tak som sa stretávala s tým stromom, s tou morušou. A vždy som si tak akože odtrhla nejaký ten plod, že mne to strašne tak chutilo. To je také sladko-kyslé, až by som povedala, že trošku trpká chuť. A keď som rozmýšľala, že ako by som mohla nazvať ten svoj, na začiatku možno, že ten projekt, tak som chcela, aby to evokovalo niečo také, možno, že niečo osobné, ale zároveň niečo, čo je také aj slovenské. Možno Moruša nie je pre všetkých úplne také typické slovenské, ale pre mňa to akoby tak znamená veľa, to slovo, ten názov. No je to prepojené minimálne na tvoju tradíciu. Áno. A ja sa len spýtam, je počuť Morušu aj tam vzadu? Nie? Či dáme bližšie trošku mikrofón? Ešte tak, myslím, bližšie. že toto je to Dobre, úplne ideálne nastavenie, takže super, toto by sme mali. Poďme sa pozrieť možno na Morušu. Je Moruša presne takto, lebo mne to veľmi evokuje ten obraz práve slow fashion, že je to také sladko, možno trpké, v niektorých veciach nám to berie možno ten pocit toho rýchleho nakupovania, alebo rýchlo dostať to, čo chceme a ten dopamín z toho nakupovania. Na druhej strane je to tá sladká odmena toho celého, že robíme oveľa viac pre nás, pre naše okolie a pre všetkých. Je to tak, keď človek nájde nejakú značku, ktorá je pomalá, alebo teda udržateľná a vlastne aj sa začne zaujímať o túto tému trochu, tak zistí, že v podstate takéto, možno by som povedala, že uspokojenie z toho nakupovania prináša o mnoho väčšie, lebo my potrebujeme ako keby nájsť niečo, čo vystihuje nás ako osobnosti. A z môjho pohľadu práve tie značky, ktoré sú slow fashion alebo udržateľné alebo lokálne, slovenské, tak prinášajú ako keby viac tento pocit, že sme jedineční, že nás to nejakým spôsobom vystihuje. Neviem, či si počula, tam ľudia normálne kričia, že to je znamenie proste. Tak to jednoznačne to proste sedí na to, čo hovoríš. Poďme sa pozrieť teda možno priamo na to slow fashion. My sme mali, musíme sa vám priznať, veľmi príjemný rozhovor priamo v stánku a bavili sme sa aj o všetkých týchto veciach. A hovorili sme o tom, že slow fashion pre tých, ktorí sa o to zaujímajú, tak nie je nová téma alebo cudzia téma. Že tá komunitka sa tak postupne buduje. Verím, že tu máme aj ľudí, ktorí o slow fashion možno nevedia a pre nich je možno presne teraz tá chvíľa vysvetlením, že čo to slow fashion teda znamená, aby sme nehovorili len v obrazoch. Dajme teda priamo tomu nejakú formu. Jasne, tak to slow fashion vlastne vzniklo ako keby taká protiváha alebo oproti, by som to tak postavila, fast fashion alebo tej rýchlej móde, ktoré máme okolo nás dosť veľa, že v rôznych obchodiakoch rôzne značky prinášajú neustále nové a nové trendy, ktoré sa po veľmi krátkych dobách menia, že napríklad každé 2 týždne môžeme mať novú kolekciu, nové trendy, ktoré sa takto potom točia a menia
a my v podstate sme ako keby v úvodzovkách nútení stále hľadať nové a nové trendy, ktoré by sme si nakúpili, aby sme boli alebo aby ľudia možno, že nás vnímali skrz to, že sme súčasťou tej veľkej komunity. A vlastne ten slow fashion vzniklo práve ako som už spomínala, tá protiváha tomu, že potrebujeme trochu spomaliť aj v našich šatníkoch, aj v našich životoch, mnohí z nás, predpokladám, že nie len ja. A teda je to niečo, čo cieľavedome my vlastne vyhľadávame, že nie je to vec, ktorú len tak si pozrieme a že toto potrebujem, to si nakúpim, alebo 10 tričiek z jednej značky alebo jednej farby, ale vedome ideme za tým, že my potrebujeme to spomalenie, my si vyhľadávame možno, že aj lepšie materiály, ktoré na seba si oblečieme, tie značky, ktoré nás niečím aj zaujmú, alebo majú za sebou nejaký ten príbeh. Že je to aj o tom spomalení v živote, v móde. Ja stále hovorím, keď školím a hovorím o ľavej a pravej hemisfére, ako sa to prepája a že či sme logický typ alebo emočný typ, tak stále použijem príklad nakupovania. Že či si človek, ktorý vbehne do obchodu a že toto sa mi páči a vôbec neviem, koľko to stojí, ale chcem to, tak to je ten emočný typ. A potom máme toho logického, ktorý sa snaží trošku popremýšľať, čo naozaj reálne potrebuje, prepočíta si to, či áno, je to sustainable a tak ďalej. A presne to ide. Čiže slow fashion je vlastne také viac byť tým logickým práve v tom nakupovaní, tak by som to asi nazval. Sedí? Dá sa to tak povedať, že viacej sa pozeráme na to, že čo nakupujeme. A možno aj súvisí to aj s tým, že aby sme nevytvárali ten obrovský textilný odpad, o ktorom dúfam a predpokladám, že všetci niekedy počuli alebo zachytili nejaké informácie o tomto a práve aj v tomto je to spomalenie, že nakupujeme niečo, čo nevytvára alebo sa snaží nevytvárať taký ten veľký nadbytok, odpad toho textilu. Kupujeme to, čo potrebujeme. Áno. V preklade. Dobre, poďme sa pozrieť teda na Moruša Slow Fashion. Čo je vašim cieľom, misiou, čo robíte? Našim cieľom je prinášať ľuďom tému udržateľnosti v módnom priemysle a celkovo tú tému pomalej módy bližšie. Bližšie k ľuďom, to znamená, že ak aj mnohí ľudia si myslia, že tá pomalá móda je drahá alebo nedostupná a práve našimi podujatiami, ako napríklad aj swapy rôzne alebo aj módne prehliadky a podobné podujatia, sa snažíme prinášať k ľuďom bližšie tie značky, aby ich aj spoznali a aby zistili, že nie je to vždy o tom, že je to teda skoro vôbec to nie je o tom, že to je nedostupné alebo že by sme si to nemohli kúpiť, ale práve naopak, že tie značky sú tu medzi nami, sú aj menšie, väčšie lokálne slovenské značky, ktoré sa určite oplatí podporiť a to je práve cieľom tej Moruše prinášať ľuďom bližšie aj tie značky a celkovú tú tému. Takže asi aj skôr len zmeniť pohľad na nakupovanie a zmeniť naše zaužívané vzorce nakupovacie. A keď to takto prestavíme, tak možnosti už vlastne sú. Čiže Moruša je jeden z nich, kde viete nájsť tieto veci. Dobre, ja som našiel tiež na vašej stránke, že robíte tiež workshopy, robíte prednášky. Môžete otvoriť túto tému? Čomu sa venujete tam? Áno, my vlastne ponúkame rôzne typy workshopov, to sú zvyčajne v spolupráci s nejakými externými lektormi, to sú zvyčajne háčkovanie, vyšívanie, nejaká upcyklácia, pretváranie a vlastne robíme to buď pre širokú verejnosť, ale aktuálne ponúkame tieto workshopy aj pre školy či firmy, kde napríklad ja osobne sa venujem téme upcyklácie a tento workshop ja prinášam aj na školy a aj ľuďom, to lektorujem a zároveň tie ostatné workshopy v spolupráci s lektorkami, tak to tiež vlastne ponúkame aj pre širokú verejnosť, aj už aktuálne pre tie školy alebo firmy. A zároveň organizujeme podujatia, najčastejšie aktuálne v 365 Labe, ktoré sa týkajú módy, hlavne teda pomalej módy. A sú to zvyčajne podujatia, ktoré sú prepojené s prednáškami na tému pomalej módy,
s rôznymi workshopmi, ale takisto mojou takou obľúbenou časťou podujatí, ktoré rada ako keby spájam, je módna prehliadka lokálnych značiek, čo si myslím, že je veľmi, veľmi dôležité, aby aj skrz takéto aktivity prichádzali k nám, alebo teda k ľuďom. Ja sa vás pýtam, publika, poznáme tieto eventy? Poznáme, OK, tak potom sme správne. Dobre, dneska máme festival dobrovoľníckych príležitostí. V rámci Moruše, akú cestu viete ponúknuť vy možno mladým ľuďom, ktorí by sa chceli takto prepojiť s vami? Aktuálne ja vždy, keď organizujem nejaké podujatie, tak vlastne dávam von aj výzvu pre mladých ľudí, ktorí by chceli, alebo ľudí, ktorí by chceli dobrovoľne sa zapojiť. A je to zvyčajne pomoc pri organizovaní podujatí, či už pri tom prvotnom organizovaní, alebo už priamo na tom podujatí nejaké organizačné záležitosti. Vždy niečo sa vyskytne, čo nám chýba, čo je potrebné zariadiť a napríklad, ak môžem aj konkrétne, tak napríklad na našich swopoch tam vždy potrebujeme dobrovoľníkov napríklad aj na triedenie vecí, na nosenia a také organizačné záležitosti. Super. A Melinda, možno ešte na záver nejaký najbližší event, na ktorý si chcel pozvať ľudí? Najbližšie nás čaká koncom leta swap v 365 Labe, ale ešte to nie je von táto informácia, takže... Viete ako prvý. Viete o tom ako prvý, je to prekvapenie, ale nie. Za chvíľku bude určite von informácia, budem rada, ak prídete, podporíte nás, alebo prípadne aj sa zúčastníte týchto swapov. Ja minimálne poznám 2 osoby, ktoré ťa prídu podporiť. A tuto sedia, takže... Teším sa. Budem sa tešiť, keď aj tá komunitka teda v rámci ľudí, ktorí využívajú slow fashion, bude rásť. Sľubujem, že aj ja sa pokúsim. Stiahnu ma. Ja to vidím, že sa to podarí. Super. Budeme držať palce a nech sa darí teda. Ďakujem Melinda Astrabová, Moruša Slow Fashion. Ďakujem pekne. Ďakujem.